Vimljaca i Sina i Sveta Duha, Hristos Voskrese! Vo istino Voskrese! Hristos Voskrese! Vo istino Voskrese! Hristos Voskrese! Vo istino Voskrese! Gospodine Isuse Hriste, braće i sestre, máme treći den praznika Voskrsenja Hristovovo, den koji svjata crkva čita evanđelje na svjetoj liturgiji o dvoch apostoloch, dvoch učenikov Isusa Hrista, o Kleopovi a Lukovi. Byli to jeho v podstate blízke také spolupracovníci zo 70 tých apostoloch a byli to v podstate ľudia, ktoré byli účastné, byli prítomné pri všetkých tých udalostiach, ktoré sa udiali s Isusom Hristom. A keď Isus Hristos voskres, tak byli z toho strašne všetko prekvapené, úžasnuté, že jak to je možné, že voskres dachto od mŕtvych, že jednoducho proste nikda do vtedy nevideli, ale aj keď sa hovorilo už o Lazarovi, že proste Isus Hristos ho voskresil, ale tu teper Hristos sám proste vostal od mŕtvych. To bolo na celé místo obrovské čudo, čo všetkých strašne vlastne nejakým spôsobom prekvapilo. I oni putovali zo Jerusalima do nejakého mesta Emaus, i Isus Hristos sa k ním pripojil, ale oni nepoznali, že to je Isus Hristos, i oni s ním vyšidovali a Hristos hovorí, že no a čo vlastne, o čem vyšidujete? A oni mu hovoria, tak to snadí, akože to je takde, hej, úvodzovka je asi chpal takde zo nejako inakšej planete, tak to nevidí, že čo sa to udialo, že ten, ktorého my sme ľubili, s ktorým sme chodili všade a ktorého sme videli, že proste je ten spasiteľ poslaný od Boha, že vin umer, že Žide ho zabili a že vin voskres. No a Isus Hristos im začal všetko krásne vysvetľovať, všetky toto písma i všetky toto proroctva, ktoré boli v súvislosti so voskresením Hristovým, so Mesiášom, ktorý príde na zemňu, a všetko im vysvetľoval presne toto proroctva, ktoré sa aj potom udiali vo jeho súvislosti so jeho smrťou i so voskresením. A oni ho s radosťou sluchali, mali veľkú radosť v srdci, jak ho sluchali, a keď prišli už do toho místa, do toho cieľa, kde mali byty, no tak ho pozvali, že by s ním išiel večeriaty. A na večeri im zobral ten chlieb, ktorý oni tam mali, rozlomil ho, blahoslovil, dal im ho jistý, potom zobral kalich, čašu, zase s vínom, takisto blahoslovil, dal im to piti. A oni vtedy, jak to jeli i pili, to ten chlieb i toto víno, až vtedy sa im otvorili oči i vtedy oni spoznali v ním, v tom putníkovi zvláštnom, Isusa Hrista, ale v tom momente Isus Hristos sa stal pre nich neviditeľný i oni ho nevideli. A potom si hovorili, že novári sme necítili obrovskú radosť v našom srdci, jaké by srdce nám horilo, keď vy nám vysvetľoval počas dráhle toto všetko písania, ale spoznali ho až v tom tzv. Prelomlenie chlieba, jak to píše Sviate písmo. A čo je, bratia i sestre, toto prelomlenie chlieba? Všetko to dobre známe i vyšidujeme o tom furt každý rok i je to nám všetkým známe, že to je Sviata Eucharistia, Sviate pričaštenie, ktoré vlastne nám otvoria oči, duchovný zrak sa z toho dostávame. Isus Hristos tak, jak na tajný večeri toto blahoslovil, povedal, toto je ten chlieb, toto je moje tílo, na čašu, na víno ukázal, že toto je moja krv, tak toto isté, keď zrobil na vlastne týmto dvom apostolom, keď im takýmto spôsobom blahoslovil ten chlieb a víno, tak oni vtedy, keď to žili, tak oni vtedy sa otvorili oči za to, že v podstate sa pričastili svätého tela i krvi Isusa Hrista v podobi toho chlieba i vína. I tu pre nás, kresťanov, je bardzo podstatná vec, že by takisto
My sme, jak už som to tiež veľoraz povídal i spomínal, že by sme nepodceňovali toto pričaštenie, že by sme si to zobrali seriózni, že jaké to je dôležité, že nestačí len slúchať toto písania, čiže aj my v cerkvi slucháme, molíme, špívame, proste cítime pri srdci, dáš to teple, dáš to, naše srdca môžu zahoriť láskom ku Hospodu Bohu, ale furt to nie je to, že spoznáme Hospoda Boha. Furt máme jakéby zakrytý náš zrak, naše duchovné oči sú zakryté, protože toto presne sa stalo tým učeníkom. I oni i videli ho, i zvybyšidovali, i radosť obrovskú cítili, ale ho nespoznali Isusa Krista. A spoznali ho až po tým, jak sa pričastili tíla a krve Krista. I to je pre nás podstatné, že by sme sa pričašťali z toho tíla i krove Isusa Krista, až vtedy nám otvoriača naše duchovné oči, náš duchovný zrak. To je, bez toho proste to nejde, bez toho nemôžeme, jak sme varili aj v priebehu strasti, v četver, jak im varil na kazaniu, že umreme duchovní, aj keď žijeme, môže telesne, ale duchovní umreme, pokiaľ sa nebudeme pričašťati, a na druhej strane, pokiaľ sa nebudeme pričašťati, aj keď budeme proste cítiť toto ľubov Božu i toto krásne písanie, čo máme tu naše nádherné bohoslužobné texty, ktoré slucháme i čo nám ľúbiať, tak furt to nestačí, furt nebudeme moči spoznať Boha. Tak naj nás Hospod Boh blahoslovi, že by sme ho skutočne spoznali vo tajni pričaštenia, ktorá nás oživuje, ktorá nám otvoria oči, ktorá nám blahoslovia Hospod Boh čere sviaté pričaštenie i pomáhať nám i vo všetkom nás riadiť i nám je vsegda, sme s ním spojené za to, že pričaštenie to znamená mať účasť na tílu a krovi Isusa Krista, mať účasť na Christovi, pričaštati si a mať účasť. To je náš prekrásny pojem cerkonoslaviansky, ktorý v slovenčini už prijímanie, to už len dáš to prijímame, ale to už nie je to. Toto slovo v cerkovnom slaviančini krásne znie, že proste nielen, že dáš to prijmeme, ale aj máme na dačím účasť, máme podiel na tým Isusovi Kristovi, ktorý za nás umer i ktorý za nás voskres. Naj Hospod Boh nás blahosloviť i pomáhať nám v toto radosný dní voskresenia Kristova. Kristos voskrese. Kristos voskrese. Kristos voskrese. Kristos voskrese. Kristos voskrese.